Zdravím všetkých, tu je Vlado Portos a máme tu ďalšie pokračovanie Kerbal Space Program. Tentokrát si ideme stavať už stanicu okolo Kerbínu. Bude to takéto prvé testovacie zariadenie pre podporu života Kerbíkov. Musíme si dávať veľký pozor, pretože to mám teraz nastavené tak, že pokiaľ nám Kerbík exne, tak už sa nám nevráti. A hneď prví sú naši traja obľúbení, Jebediah, Bob a Bill, a nerád by som o nich prišiel hneď na začiatku. Neviem ešte úplne všetko o tom plugine, je to také v podstate objavovanie, ale viem, čo potrebujem približne na prvú orbitálnu stanicu, aspoň takú základnú. Stále som prechladnutý poriadne, som v takej soplovej fáze, takže môže tu možno budem musieť sekať video, keď budem kašľať. No, poďme teda, ukážeme si, že čo potrebujeme k stanici. K jednoduchej funkčnej. A konečne som, kde tu mám tú vlajku, konečne som vymenil vlajku. Kerbal Interstellar Flights. A máme ju aj na moduloch. No, na základnú stanicu. Ono to funguje takisto na stanici aj na obežnej dráhe, aj povrchovej kolónii, takže veľmi podobné funkcie sú tam. Budeme potrebovať ako prvé, musíme to tu nájsť, biolab, není ono, Colony Control Center. Tento modul je v podstate ako keby riadiace centrum pre celú kolóniu. On dokonca produkuje punch cards, kde to tu je, punch cards, tieto k, to môžeme stiahnuť úplne dole, lebo začneme to vyrábať, keď budeme na obežnej dráhe. Tieto punch cards sú v podstate resursy pre ostatné moduly a aby proste mohli fungovať, tak ono to konzumuje a keď nemáte tam proste kerbíkov, tak by to nefungovalo. Myslím, že to je, že keď tam není kerbík, tak to konzumuje tie punch cards. Ten resource, čo generuje tento command center. Ale v podstate ten command center ovláda všetky moduly na stanici. Potrebujete minimálne jeden na stanicu. Keď si všimnete, máme tu ďalej, že spare parts, food, water, oxygen, carbon dioxide je tu, waste a waste water. Myslím, že to je water. Spare parts, všetky moduly konzumujú náhradné diely. To sú ako, predstavte si, šroubiky, čipy do počítačov a podobné vtákoviny. Dajú sa vyrábať, ale to príde až neskôr. Najprv musíme zistiť, ako. To príde až neskôr, ale zatiaľ si zoberieme spare parts s menom hore. A mačka, dám si tam MechJab, aby sme videli, ono sa nám totiž mení váha popri tom, keď podľa toho, čo bereme všetko so sebou. Tak, MechJab a máme tu niekde Vessel Info. Teraz máme, total mass je 5,6 tony. A myslím, že keď tie spare parts dám dole, tak to moc nezmenilo sa. Punch cards. Pančka pridáva dosť tón. To môžeme stiahnuť. Alebo necháme tam 25. Spare parts. Dáme tiež tak nejak na polku. Polku, tak. Toto není samozrejme finálny design, ako bude vyzerať tá stanica, lebo ešte tam použili také spojky a tak, len to, čo základne tam bude, a potom tam budú také prestrihy, ako stávam tú stanicu na obežnej dráhe, aby sme to nezdržovali zbytočne. No, to je teda hlavný command, hlavný riadiaci modul. Ďalej potrebujeme, keďže kerbíci musia mať nejakú tú podporu života, tak na to potrebujeme utility, tak. Potrebujeme Agricultural modul aerofonik, kerbitat. A takto, ne, aerofonik potrebujeme. Aerofonik, toto.
Toto má na starosti... Mal by tam niečo ináč ukazovať, keď na to klikneme pravým. Keď si všimnete, tu je, že vstup je waste water, to je proste keď špinavá voda po kerbíkoch, elektriku, spare parts to konzumuje a punch cards to konzumuje. Čiže vlastne tento modul potrebuje iba vodu, tú znečistenú vodu. A čo z neho vypadne je voda a recyklables, ja neviem čo. A potrebuje 350 mašinery, aby fungoval. Čiže toto potrebujeme... Koľko nám to pridá? 7 na... 13. Tieto mašinery sú dôležitá vec. Ten modul nebude fungovať bez toho, aby bolo naplné. Dá sa to vysteliť do vesmíru takto, prázdne. A doplniť tie mašinery neskôr. Alebo ich dokonca vyrobiť. Ale my budeme vystelovať v podstate jeden modul po jednom module, takže budem dávať asi 350 mašinériu. To sú v podstate ako počítače a také science zariadenia, ktoré proste potrebuje k svojej funkčnosti. Potrebuje 350 jednotiek. Toto je v podstate ovládanie hydroponiky a čistí to tuším aj vzduch. A air circulator a greenhouse, activate purify. Pozrieme sa ešte raz k tomuto. Sem. Tak. Čo ešte potrebujeme k tomu? Tomuto ešte potrebujeme agriculture modul. To by malo byť v podstate pod tým, alebo niekde na stanici, nemusí to byť pod tým spojené, ale patrí to k tomu, lebo tento samotný modul nefunguje bez prídavných vecí, ako napríklad tu je tá záhrada, keď si to dám, že deploy. Tak v podstate tu je záhrada. On to musí byť na jednej stanici, aby to fungovalo dokopy. V podstate jedna táto záhrada podporuje 5 kerbíkov. Udrží pri živote. A recykluje vodu, vzduch, biomasu na vytváranie jedla a podobne. Tak, to môžeme stiahnuť. Ďalšiu vec, čo potrebujeme, je Kerbitat, a to je... Kerbitat, tu je. Ten má na starosti v podstate ubytovanie kerbíkov. Myslím. Ten tiež potrebuje ďalšiu súčiastku, aby fungoval, lebo nefunguje sám o sebe. A tento potrebuje Habitation Ring. Habitation Ring. Tak, tam môžu kerbíci potom bývať, aby boli šťastní a nebláznili. No. A ešte čo potrebujeme k tomu? Potrebujeme elektráreň, samozrejme. Potrebujeme nejakú elektriku. A na to nám slúži Power Distribution Unit. Cvak. Je to tak malá atomovka. Co s takým vstupom divným. Každá táto súčiastka niečo produkuje a spotrebováva. Toto spotrebováva enrich ohodnotené uranium, jak to preložím, enrich uranium, proste to je materiál, z čoho vyrába elektriku, a depleted uranium a electric charge je výstup. No, to je síce pekné, ale žiadna z týchto... No, zdá sa, že majú už... Pozerám, že predtým nemávali storage na teda úložný priestor na nič, teda už majú, ak tak pozerám. Áno, toto môže uložiť 250 jednotiek toho použitého uránia,
Ale väčšinou by k tomu malo byť ešte takýto pionír modul. Tento má kompost, biomas, recyklable, toto neviem čo presne. Carbon dioxide, waste, waste water. Aha, dobre, dobre. Treba ten tento k to v podstate tu sú v podstate nádrže, do ktorých sa dávajú všetky veci. Napríklad keď tento aerofonic modul, tak on produkuje vodu a podobne, tak treba to niekam uložiť, aby ostatné moduly s tým mohli pracovať. Tak vám stačí tento pionier modul a ten v podstate je taký ako keby hub, do ktorého sa všetko prelieva a vylieva. Také, že veci, čo máte navyše, ako kompost a podobne, keď dojde do 50, tak zbytok sa vyhodí do vesmíru. No, toto je v podstate by mala byť teoreticky taká základná stanica. Nebude vyzerať takýto šulec, bude to troška také kockovité, lebo musím tam ešte pridať napríklad jak to dám? Chcem ukázať. Á, poď sem. Tak. Mala by to byť taká súčiastka. Toto. Toto je čisto. Toto je čisto dizajnová, ale kozmetická súčiastka. Aby sme sa mohli dať dokovací port v pohode. To je malý. Tak. Samozrejme, potom tam budú také súčiastky ako... kde to je? Cvak, cvak, cvak. Á, toto som hľadal. Proste takéto... kríže. Á, moment. Ja aj zachrýpnutý som. Takéto kríže a v podstate pôjde stanica do strán, nebude to proste jedna veľká trubka. Budem to pravdepodobne vynášať po jednom module s tým, že napríklad tento k Colony Control Center môže ísť sám, ale aerofonic modul tak možno vyniesiem spolu s tou záhradou. Uvidím, jak to bude moc ťažké, či sa nám to podarí vôbec vyniesť takto. Potom to budem musieť... Zrejme prvé pôjde hore control center a s ním aj nejaké vozítko, ktoré bude v podstate dokovať tieto moduly. To si musím ešte naplánovať. No, idem sa pustiť do stavania lodí a za chvíľku som u vás späť. No a máme tu prvý ťažký zdvíhač. Malo by to doniesť až do na obežnú dráhu, napočítal som takých 200 km by mohlo stačiť. Je to krásne jednoduchý dizajn, má 1, 2, 3, 4 stupne. V podstate je to kopec nádrží s palivom a pár motorov a úplne hore na konci máme prvú časť našej stanice. Odkryjeme si to, tak, aby sme videli, čo vlastne nesieme hore. Je tu toto T-čko, tento kríž teda, kde budeme pripájať ďalšie časti staníc. Máme tu Command Center modul, ten najdôležitejší, a potom som hore takto prišroboval jedno malé vozítko, ktoré má, ne autopilota, ale v podstate môže byť ovládané na diaľku bez kerbíka. Hlavne odtiaľ to musíme... kerbíka vyhodiť teraz, tak. Tak. Ostal preč? Dobre. Nesmie tam byť žiadny kerbík. Ešte to není funkčné, aby to podporilo život. A toto vozítko, všetko majú veľké dokovacie porty. Úplne to je všade, lebo keby som chcel tú stanicu prerábať, tak s týmto vozítkom na RCS palivo môžem proste chytiť modul, odopnúť ho, presunúť ho niekam inám a takto v podstate prestávať stanicu, pokiaľ budeme rozšírovať. Taktiež som na tento modul nahodil veľké aj malé dokovacie porty, strácam hlas, veľké aj malé dokovacie porty a pre každý prípad, keby som chcel na to ešte niečo pripnúť.
Takže toto je prvá časť našej stanice. Píšte do komentárov, ako sa naša stanica bude volať, zatiaľ nemá meno. Orion Mark 1 je názov tohto ťažkého zdvíhača. Poďme sa pozrieť, či sa nám to podarí dostať do vesmíru. Launch. Použijem MechJab, aby mi to vyniesol presne na 200 kilometrov. Ukážeme si jeden tento vzlet, dúfam, že všetko pôjde v poriadku. Nemám to úplne otestované. Mohli by sme štartovať cez deň, že? Takýto nočný štart sa mi moc nepáči. Tak dobre. Hneď sa na to dá pozerať. Takže zapnem si MechJab, Ascent Guidance. 200 km. Prevent overheat, aby sa neprehrial motor, to nechám zapnuté. Stop stage bude 1. Myslím, že 1 bude stačiť, tak. Zapneme autopilota a poďme na to. 3, 2, 1, štart. Sa to pomaly odlepilo od zeme. Ale zdvíhame, pridávame. Rýchlosť ide hore. Prečo máme furt Jebediah v kokpite? Späť. Tak to by nám exol. Revert flight. Revert to vehicle assembly. Neviem, či toto je bug, ale minule som tiež nemohol sa zbaviť posádky. Tak. Launch. Pretože samotné kapsly, kde teraz by bol kerbík, by tam mal len na 3 dní asi palivo, teda na 3 dní zásobu kyslíka. Wow. OK. Čo sa stalo? Asi ak som zrýchlil čas, tak to začalo troška blbnúť. Tak, skúsime zrýchliť čas ešte raz. Nejak to s tým... Wow! Vybuchla nám štartovacia plocha. Musíme to urobiť ináč, keď chcem urobiť cez deň. Moment. Dáme to Space Center, tak. Dobre, teraz zrýchlime čas. Fajn, máme deň. Fly. A teraz by to malo byť v pohode. Jo, dobre, kerbík tam není. Všetko je ready. Engage autopilot. A štart. Dobre, teraz to ide v pohode. Neviem, keby tam bol kerbík, tak by on tam prežil len také 3 dní asi v tej kapsli. Koľko tam bolo vody a vzduchu. Dobre, zdvíhame sa pomaly, ale isto. Začal sa nám prehrievať stredný motor. Tento. Raketa je nastavená tak, že všetky tieto nádrže, čo sú na bočných, čerpá, hlavný motocík z nich čerpá tiež najprv palivo. Čiže tie sa najprv vyprázdnia. Dúfam, že som dobre nastavil tie malé vyšší švory tieto na odvodenie, aby nám to nenarazilo do hlavnej rakety. Tu máme prázdno. Tu sa ešte čerpá palivo. Zatiaľ prebie a... strácam hlas, neviem, či budem môcť ďalej točiť. Zatiaľ prebieha ten štart úplne v pohode. Len sa musieť asi doliečiť, lebo strašne som prechladnutý. Uvidíme, dorobím túto epizódu, dúfam, a potom sa budem musieť poriadne doliečiť. Za chvíľu nám odíde palivo aj v druhej oranžovej nádrži.
Tak, ostáva nám posledné palivo v tomto spodnom, teraz dúfam, že sa to oddelí v poriadku. Keď nie, tak máme problém. Ešte kúsok. A do prčíc! Vám to celé vybuchlo. Doletí tam táto raketa? Možno? Uvidíme, kam sa dostaneme. Možno doletíme, koľko sme, 1000 metrov za sekundu. Moc paliva sme nescucli. Musím pozrieť tie odhadzovacie motory. To aj zmakneme, počúvajte. Ešte 500 metrov za sekundu, aby sme dostali orbitálnu rýchlosť. Ešte, že ja vždycky dobre predizajnujem tie lode. Sem by som mal dať opačne tie malé... Tie malé rakety. Keď toto odhodím, aby to išlo späť do atmosféry. Koľko máme? 200. Kým tam dolezeme... Tak budeme v pohode. Myslím, že to vyjde tak akurát. Natočíme sa v smere letu, teda tam, keď budeme robiť orbitálny manéver. Zaokrúhlenie. 201,582 metrov. Na chvíľu máme posledný zážeh, ako sme na tom s palivom. Myslím, že úplne v pohode. Ha! Zmákli sme to. Môžeme odhodiť túto spodnú časť. Tak. No, mali tam byť tie rakety, to tam dorobím. Ďalší ten heavy lifter musí byť modifikovaný ťažký zdvíhač teda. Tak, natočím sa smere na orbitu, jak sme na tom, elektrika nám pomalý, ale isto uchádza. Poďme na svetlo. Tak. Dobre, to je hneď lepšie. Mal som tu určite... A, tu je to. Solárny panel jeden, solárny panel druhý. Tak to nám to prežije, kým nepríde... Troška... Stále prichádzame o elektriku. Mám to vypnuté. A ne, žere nám to elektriku, toto. Stop. A už elektriku naberáme, dobre. Fajn, dobre, zase to musíme nechať vypnuté, aby nám... To potom pozapíname, keď bude celá stanica hotová v jednom kuse. Zapneme svetlá. Aby sme to mali osvetlené aj v noci, tak. A, účkom sa dajú zapnúť, zabudol som, tak, účkom. No, máme vo vesmíre, vo výške 200 km, prvú časť stanice. Ja sa pustím do úpravy ťažkého zdvíhača.
tej pôvodnej jednotky a pokúsime sa vyniesť ďalšiu časť stanice. Za chvíľku sme späť. No, máme tu druhú časť rakety. Toto je len taký automatický doručovací systém. Troška som sa pohral s týmito pridanými raketkami, dúfam, že to tentokrát odhodí v poriadku. A čo máme v obale je Kerbitat a Habitation Ring, čiže to je v podstate dve veci, čo potrebujú Kerbíci na ubytovanie. Dúfam, že bude všetko v poriadku. Myslím, že môžeme ísť na štart, tak. No, kde je tá raketa? Teraz tam mám dvoch kerbíkov. Ale kde sú? V čom? Späť. Kerbíci by tam vôbec nemali... A už viem, kde sú. Oni sú v tom... Kerbitat module. Kde to je? A, crew... Kerbitat, no presne tak. Preč. Dáme štart. A už by tu nemali byť. Jo, pekne. Raketa sa nám troška kýve. Ale myslím, že budeme OK. Zabudol som tam dať mechčeb, ale nevadí. Skúsme to ručne. Takže 3, 2, 1, štart. No, nerozpadli sme sa pri štarte hneď, takže... Aspoň niečo pozitívne. Dám si sem takto resursy, aby som videl. Zatiaľ ideme úplne v pohode. Prvá nádrž bude takmer prázdna za pár sekúnd. Rýchlosť sa nám zvyšuje, zatiaľ OK. Dúfam, že tie dva moduly nie sú príliš ťažké. No, zatiaľ stále pridávame. Takže snáď to bude OK. Koľko sme? 6000 metrov, tak to sa môžeme pripraviť na otočku, respektíve zavočenie doprava. 8, 9, no mali by sme zatáčať na 90. Najlepšie pomalinky, nemusím sa nikam ponáhľať, zdá sa, že paliva máme až. Tak, posledná nádrž, no som si dúfam, že nerozbijeme zase túto strednú časť. To som zvedavý. Vypnem pre istotu motor. Alebo nevypnem, ne, skúsme to normálne odsteliť. Nádhera! Krásne sa to odlepilo. Super. Musíme teraz dávať pozor, že do jakej výšky pôjdeme. 40, chceme ísť na nižšiu obežnú dráhu, takých 150 a potom... Čo to bol za zvuk? Dúfam, že nič nevybuchlo. Nič, dobre. Natočíme sa viacej smerom do vodorovna, tak ešte kúsok. Táto časť má strašne veľa paliva. Už sme polku rýchlosti máme za sebou.
Za chvíľu sme taktiež vo vesmíre. Pomalinky nám to bude chvíľku trvať. Tieto motory nemajú až taký super výkon na to, čo všetko tlačia. Tá nádrž je prázdna. Ešte nám ostala jedna. Troška sa viacej otočím. Zatiaľ sme sa nerozpadli, čo je super. Koľko už sme? Už sme takmer na 90. A teraz. Natočím sa takmer horizontálne. Dobre. Povedzme takých 100... Koľko? 130? 130 stačí. 130. Prídeme na apoapsis. Zaokrúhlime našu orbitu. Tak. Super. Mám sa mačknúť F5, nech si to savenem pre istotu. Teraz sa potrebujem ale natočiť na našu značku a otočiť s týmto monštrom je dosť problém. Aj keď myslím, že nebudem potrebovať už celú túto nádrž. Že si vystačím aj s touto malou. Odhodíme túto zadnú časť. Takže 3, 2, 1, pau! Odpojíme sa, krása, krása, juj! Henda to spadne späť na kerbín. A hlavná doručovacia jednotka by nás mala dostať až k stanici. Tam vyklopiť náklad a potom môže zase urobiť zážeh a padnúť späť do na kerbín. Tak tam som nebudeme mať žiadny bordel na obežnej dráhe. K zážehu máme 2 minúty a dačo, tak poďme pridať troška čas. Ešte kúsok. Fajn, zážeh na plné pecky. To nám zaokrúhli pekne orbitu, stabilne. A stop. Ešte kúsok. Dobre, stačí. Vypínam SAS, aby nám zbytočne nežialo elektriku. A máme krásnu, krásnu orbitu. Vypneme si sondy, aby sme videli, že kam letíme. A naša stanica je tu. Set as target. No a musíme nájsť teraz vhodný zážeh, aby sme sa s ňou spojili. Môžeme urobiť jeden taký väčší a spojíme sa s ňou takto, že urobíme jeden dlhý obeh a takto sa s ňou spojíme. To máme 612 km, budeme ďaleko, to je úplne pohodička. Čo sa týka paliva, máme more, strašne veľa paliva, čiže môžeme to spraviť aj takto. To je 23 sekundový zážeh. Čo nie je také strašné. Dám si pre istotu F5, keby náhodou predsa len toho paliva bolo málo, lebo to musíme tu nejak strašne brzdiť. Pokiaľ chcete ušetriť palivo, tak musíte urobiť zrýchliť čas, urobiť viacej obehov, až budete proste ten zážeh urobený tak, že z tohto nižšieho orbitu na tento vyšší. Volá sa to Hoffmannov transfer, pokiaľ niekoho zaujíma, môže si to vygoogliť, že ako to funguje. Robíme zážeh. Takto nebudeme musieť urobiť viacej obehov, sledujeme jeden. Je to síce také troška miňanie paliva zbytočne, ale nevadí. Snáď nám vystačí akurát.
ešte kúsok. Stop. Fajn, budeme blízko. 257 km. Fantázia. Koľko máme paliva? O, kopec, to ubrzdíme. Takže môžeme zrýchliť troška čas. Teraz ukazujem na schvál celé to dokovanie a jak sa budem vlastne približovať k stanici, aby som to nemusel potom ukazovať znova. Tak to každý pochopí. Sme nejak divne posunutí. Nevadí, trafíme sa na tento bod. Tu budeme koľko? 8,8 km. To je v pohodičke. Natočíme sa na ten smer, kam potrebujem rýchlo. Zapnem aj RCS palivo, aby som sa rýchlejšie otočil. Ešte kúsok. Tak. Ešte malinko dotiahneme to úplne. Povedzme, 9 km budeme od seba. Lahoda. Zrýchlime čas. A keď sa k snemu priblížime, stop, teraz som to preplnil na target. A potrebujeme z týchto 976 stiahnuť na nulu. Čiže otočíme sa na krúžok so žltým, žltý krúžok s X-kom, čo bude vlastne vyrovnanie rýchlosti spolu s našim cieľom. A ak sme dosť blízko, a teraz na plné pecky. Stop. Dobre, stiahneme to na nulu. Tým sa nám zarovná orbita v podstate. Možno tam mám toľko paliva. No, poď, stiahuj. 400. 300. 200. 100. 80, 40, 20, stop. Výborne. Sme ďaleko. 11 000 metrov, čo je celkom v pohode. Teraz sa potrebujeme natočiť na krúžok. Krúžok tento k ružový. To vlastne, že bude smerom, budem robiť zážek smerom k našemu cieľu. Keď to spravím, tak sa nám začne pretínať, kde sa stretneme. Tu máme 5, 4 km od seba, 3, 2, 2 km, 2,1, 2 km od seba a rýchlosť 71,7 m za sekundu, čo je dosť. Čiže musím sa pripraviť, aby som stiahol zase našu relatívnu rýchlosť s cieľom. Zase potrebujem nájsť ten krúžok s X-kom, žltý. To je ono, pripravím sa k nemu. Stop. Ešte kúsok, super. No a teraz nám nič nezostáva, len dať quick save pre istotu a zrýchliť troška čas. Až sa dostaneme čo najbližšie k sebe. Stop. A teraz stiahnuť rýchlosť zase na nulu. Musí byť target napísané. Ešte. No a 0,5 metra za sekundu. Tak, môže byť. Mali by sme byť veľmi, veľmi blízko seba. 2 km sme od seba. 2 km. To by aj stačilo na to, aby sme tu vyložili to, čo potrebujem. To by mohlo aj stačiť. Takže sme 2 km, takmer sme zastavili našu rýchlosť. Moment, jak to urobíme. Najlepšie by bolo, keby sme to spravili za
zasvetla, lebo zase sme na temnej strane. Tak urobíme to takto, aby sme niečo videli. Zarovnám raketu. Potom zniží našu rýchlosť stále na nulu. 2 km je ešte celkom ďaleko. A tu je X-ko. Poď sem. No, spoď nula. Tak, ešte kusok. Stop. A to budem musieť zarovnať RCS palivom. 0,2 m za sekundu je takmer, že sa nehýbem relatívne k tomu. Ale stále to není ono. Nevadí, zameriame sa zase na tento ružový krúžok s bodkou. To je natočenie sa na náš cieľ. A teraz háčkom budem pridávať RCS palivo a budem sa tlačiť dopredu. Až kým ten žltý krúžok neprejde v podstate takto, keď som zarovnaný, tak idem priamo na cieľ. A keď zrýchlím čas, mali by sme sa priblížiť. Viac menej. 2,1. Tak, teraz by sme sa mali priblížiť. 2,1,5,4,3. Už sme iba kilometer, pod nami vidíme riadiace centrum kerbíkov. A teraz by to chcelo stiahnuť našu rýchlosť. Pomocou RCS sa to budem snažiť urobiť. Mačkám N-ko, to je v podstate cúvanie. Lebo nechcem naraziť do tej stanice. V podstate tu by som to mohol aj vyklopiť, čo som to sem doniesol. A s tým našim vozítkom to už odniesť tam, kam treba. Máme 6 metrov za sekundu, 5, pomaly nás to spomaluje. Celé je to veľká váha. 4. No, stiahni sa, potrebujem to na nulu dať. 3. A nejaké drobné. Ešte, že som nabalil toľko RCS paliva. 2. Za chvíľu sme úplne zastavíme relatívnu rýchlosť. 1. Ešte kúsok. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. No, daj to na tú nulu. Tesne. Môže byť. Prepneme sa hranatými zátvorkami našej stanici. Necháme teraz toto takto. Nastavíme sa nejak rozumne vodorovne. Tak, smerom na tú našu stanicu. Treba takto, povedzme. Odpojíme vozítko a pomocou RCS paliva by sme sa mali dostať teraz k tej našej druhej lodi. Tak. Toto je náš cieľ. Uhneme odtiaľto a poletíme smerom dopredu. Toto dáme, že control from here. Tak. A teraz háčkom pomocou RCS paliva ideme na náš cieľ. Stále sa riadím hlavne podľa tej navigačnej guly. Troška zrýchlím čas. Je to síce kusisko, aj tak je to asi kilometer, ale to nevadí. Mali by sme byť v pohode. Troška zahneme doľava. Metrov, tak. Tu už by sme mali začať brzdiť. Wow, ne, to pačí, zle som ačkol. Kruci! Jak ďaleko som to prestrelil? Moc ne. A N-ko, začneme cúvať.
Joj, mačkol som mapu miesto zastavenia času. Tak. Stopneme relatívnu rýchlosť, aby sme do seba nenarazili. Pripravíme sa na prevziatie nákladu. Prepneme sa späť na doručovateľa. Odstrelíme toto. Dobre, netrafím sa. Myslím, že trafím vlastnú základňu. Decouple node, tak. A teraz toto môžeme, keď sa nám podarí, prečo nám to nejde posunúť? Ne. Teraz neviem, čo mám vybraté. To je toto. Nejak som stratil kontrolu. To je toto, to je toto, to je toto. Elektrika. Došla nám elektrika. Kruci. OK, plán B. Ideme to odtiaľ vystrkať. Ok, opatrne. Musím dať na to solárne panely. Dobre. Tak. A teraz toto. Potrebujeme select target. Zacúvať, zobrať to odtiaľ. To je to hlavné. Rýchlo sa spojme. Spoj to, lebo nás narazíš do prčíc. Tak, drž. Dobre, mám to, zachytil som to. Teraz od tejto mŕtvoly sa musíme dostať späť na našu stanicu. Dobre. Zdvihneme náš náklad smerom hore. Dáme to riadiť odtiaľto. Natočíme sa na náš cieľ. Zapneme trysky smerom k tomu. A už sme tuším aj v naslnečnej strane, tak môžem vypnúť toto tak. Solárne panely na to musím nalepiť. Na ďalšom už budú. Tak, 8,9. Chcem ešte upraviť, aby ten žltý krúžok sa musí pasovať do toho ružového. Ideme dosť rýchlo, by som povedal, ale máme dosť arcie spáliva, takže až taká katastrofa to není. Na budúce sa musím priblížiť troška lepšie k tej stanici. Tak, už ten krúžok bude skoro tam, kde má byť. Potom budeme môcť zrýchliť čas a priblížiť sa k stanici viacej. Tam je quick save a poďme troška s tým časom. Dobre, ešte bližšie. Mali by sme začať brzdiť. Lebo to prestrelíme. 400 metrov, 10 metrov za sekundu je približovacia rýchlosť, ale pekne sa to sťahuje, takže nemal by byť až taký problém. 7 metrov za sekundu. 4, 3, 2, 1,
Aha, no ešte kusok. Dobre. Teraz smer na stanicu. Háčkom pridáme. Dorovnáme tie krúžky, tak. A teraz môžeme zrýchliť troška čas. Mali by sme sa priblížiť. Tak akurát. Uí, a sme tu. Problém je, že musíme teraz spomaliť. Čo teda není ten problém, čo som myslel, ale chceme tento dekapler zaparkovať sem. Musíme to robiť tak, aby sme nenarazili do stanice. Čiže musíme sa otočiť. Tak. To je taký troška balet. Ale patrí to k tomu. Ešte sa otočíme, musíme odplávať v podstate do strany a potom dole. Tak. Troška nižšie. Otočíme sa takto. Zdá sa, že ideme na tom celkom OK. Zažnem troška viacej svetlo, aby sme aj videli, že čo robím. Tak, stiahneme rýchlosť na 0,5 metra za sekundu, to je fajn. A teraz dopredu. Dopredu a presne na dokovací port by sme sa mali napasovať. A je to také ešte troška nakrivo. Poďme ešte do strany radšej. Tak, super. A teraz rovno. To už sa zadokuje. Vypnem SAS, aby mi ten autopilot s tým nehýbal a pekne mal by chytiť dokovací port. Tak. Dobre. A no. Ne. Dobre. Jo. Super. Vytiahneme znova solárne panely. Pozrieme sa, či nám tu žiaľa niečo elektriku. Electric charge, to musíme vypnúť. Totok. Dobre, čo sa týka elektriky, nám pribúda. Dobre. Mali by sme byť v pohode a idem teda takýmto istým spôsobom sem dopraviť ostatné časti. Tak chvíľu sme späť.